keď človek dozrie vnútorne a zistí, že jednoducho nedá sa to robiť len preto, lebo to hovorí štát. Dozrelo desi vnútri, v srdci, kedy som si uvedomil, že nedá sa ísť ďalej, že všetky zdroje, ktoré sú dočasné, obmedzené. A toto je vlastne aspoň taký malý príspevok. Zasvetený život je niečo, hodnota, ktorá sa nedá ani tak extra opísať. V podstate zasvetený život pre mňa je niečo, že už žiješ to, čo by si mal žiť v nebi. Snažím sa to očakávanie mať a budovať sebe taký smet, že túžiť po niečom väčšom, po niečom krajšom. Ja som sa dal celý Bohu, aby som čoraz viac spoznával, že čo mi Boh teda dáva. A dáva to strašne veľa. Čo sa týka papierov a kartónov, tak zhruba blíži sa to, alebo je to okolo 2 tóny. Tak ako isté, že nie je to jednoduché, ale predsa len tak ako u mňa, že rastie to zo srdca. Keď to rastie v srdci, a to je to podstatné, že čo máš v srdci, že buď teda rastie tam odpad a všetko plesne a človek zistí, že naozaj nedá sa vnútri existovať a to všetko prenášam navonok. A podobne to je aj s tým, že pokiaľ bude srdce čisté a budem chcieť mať poriadok, tak postupne to vyjde aj na vonok a budem chcieť aj ten poriadok prenášať a napodobňovať stvoriteľa. Sme mali úcte to, čo nám dal Boh, aby sme zbytočne nebrali z týchto dárov, zbytočne, keď to môžeme ešte byť.